Čo sa deje? Niečo s tvojou sestrou? Nie, ale aj kamarát. Ten kamarát je v nemocnici? Horšie. Nie každý má svojho kapitána Lea. Ale mal by mať. Tak sprav kapitánovo plišaky. Už je neskoro. Tak čo urobíme? Mám nápad. Máš to, čo si mal doniesť? Toto je za všetkých, čo sa nemohli ubrániť a nikto ich neubránil. Wow, raz som bol na pohrebe, ale toto je lepšie. Myslíš, že to niekto počul? Kapitán Leo dostane vynatané. Aj vtákopisk, Karol.